Čaute, ľudia, ja som Marek a vítam vás pri ďalšom videu. Tentokrát to bude opäť po nejakom tom dlhšom čase ďalší diel zo série Scratching Cards a dovolte mi vás oboznámiť s tým, že dneska to bude špeciálny diel opäť po dvoch rokoch. Ako si niektorí možno pamätáte, ak tuto máte kde odkaz na 2 roky staré video, kde sme vlastne stierali tiež žrebíky z Talianska. A opäť tam bol môj dedo a babka, takže týmto vám pozdravujem a ďakujem, že máme nejaký ten content. A dneska to bude trošku väčší, viac taký bohatejší diel na proste veci v ňom. Lebo minule to bol iba jeden a som vám ukázal aj mince zo San Marina, ktoré ešte mám stále vystavené na SMK niekde v poličke. Takže myslím si, že sa môžeme vrhnúť na to. A potom ešte by som sa povedať, že zajtra 9.8. začína druhý turnus táboru toho denného, takže môžete očakávať ďalší druhý diel z tablogu a poďme sa teda na to vrhnúť. OK, takže dneska nám bude slúžiť na zotieranie jedna peseta, je to konkrétne španielská minca. A myslím si, že môžeme ísť rovno na prvý žrebík. Ešte vám dám takéto všeobecné info. Sú to žrebíky v hodnote 2 eurá, tuto je 3 eurový, semka a toto je 5 eurový, takže to normálne za 10 eur, takže tuto niekde hádžem, koľko máme vanku, teda koľko sme v minuse. No a poďme sa pozrieť na jednotlivé žrebíky. Takže máme tu za 2 eurá, je to mini dopia z Fida, prepáčte, opäť ako aj pri tých švedských, tak moja úroveň taliančiny je asi taká, že pizza pasta, a to je jediné, čo vám poviem. Takže tak, takže máme toto mini dopis Shida, potom tu máme Numeri Fortunati, to bude asi spájanie, toto budú výherné čísla, nie, toto budú naše čísla, toto budú výherné a toto bude asi nejaká výhra. A ako posledný piaty, tak tu máme Il Miliardil, to budú asi radoby, že sú nejaké výherné čísla a toto sú výherné čísla, tie mince. A toto sú naše, prepáčte, neviem prečo to tak zle ostri ten obraz, ale nejak som tu teraz sa pokusil svetlo, toto mám jedno a pustím ešte za svetlo, takže neviem čím to je, že to aj zle ostri a že proste tiež na tejto hlavnej kamere, toto kde je môj ksicht, tak tiež to je nejak blbo zaostrené, stále si myslím, že to je to prírodné svetlo, ktoré je tuto v izbe, takže poďme na to. OK, takže ako prvý tu máme tento mini dopia Shida, takže funguje to asi na tom princípe, že máme. Viem, že numero, tak je vlastne číslo, takže to budú asi výherné čísla. Takže máme zatiaľ 11, 28, 25 a 32. Môžeme ešte toto tak skúsiť, či to nebude nejaké ďalšie, že by sa tie šance na výhru zvýšili, takže ešte toto vám to trošku priblížim. Tak. OK, 26, máme 25. 44, 40, z tých 10 sa nemám žiadne, 43 nič, 33 skoro, také to sú 31, 12, som sa radovať, že to bude tá 32, 16 nič a 19 nič, takže, aha, to je ešte asi nejaký kodík overovací, áno, áno. Takže v prípade výhry by sa nám to dalo overiť, ale keďže nemáme žiadne zónne čísla, takže nevyhrávame. Keby vás to zaujímalo, tak v minulom dieli sa mi zdá, že sme stierali tie švédske a nebojte sa, Jožko už tam bol v Švédsku, pýtal sa a povedali mu, že nie. Takže sme nejak, neviem, že koľko je to presne, bolo to nejakých 50 korún a čož nejakých 5 eur, takže nemyslím si, že sme nejak vo veľkom finančnom dlhu, ale bolo by dobre, keby sme vyhrali aspoň túto, aby to bolo nejaké, aby to malo aspoň nejaké okorenenie. Takže poďme na to, toto sú naše čísla, myslím, 39, 74, 27, 12, není, 52,
Sa to vidíte dobre. 64 je semka hore. 14. Ojojoj, ríšte sa nám tu vyhrá. Stačí ešte 22. 15. 28. 63. Aha, keby bola 65, bol by som veľce, veľce spokojný. 73. 55. Aha. 66. Pozor na to, máme výhru, vážený. Pozor, pozor. Ajajaj, 66 a 52. Prvá výhra dnešného dňa. Super, super. Tuto, vidíte, sa zhodujú. Takže poďme ďalej, atakujeme SMK túto tú poslednú, 76, máme niekde 76, nie, 50 taktiež nemáme a 11, tu máme SMK, OK, máme tu prvú výhru túto v čísle, stĺpci číslo 2, jaká to bude, super, z 3 eurového máme 5 euro, takže sme stonks 5 euro. Super, super. Takže, fajnovica, máme prvú výhru, 5 euro, hneď takto. Sme v tretine, v druhej tretine. A máme už prvú výhru, 5 euro, takže super. Som zvedavý, že či nám tento 5 eurový posledný prinesie ešte zvýšenie výhry. Mohlo by to byť ďalších 5 eur, aby sme sa už vyrovnali tej našej stráte, čo bolo tých 10 eur. Takže poďme, funguje to na tom, je to princípe ako ten prvý, takže máme tu výherné čísla a naše čísla. No, ok, takže výherné čísla sú 20, 27, 39, 45 a 17. Takže poďme na 19, 29... 28, 31, 12, 32, 25, 13, stále nič, 33, ojej, 11, 43, sa mi zdalo, že tu bola 40, áno, áno, to bola 45. 36, 40, nie, máme 20, 44 a 46. OK, takže tuto máme tú hlavnú hraciu plochu a... Aha, OK. Už som tomu pochopil, ak nájdeme podkovičku, tak to bude 100 euro, ak nájdeme, teda, hviezdu 100 euro, podkoviča 200 euro a taký ten krúžok, asi minca. 500 eur a potom je tu hlavná výhra tých 500 tisíc. OK, takže blížime sa ku koncu videa. Dneska som celkom pomerne spokojný. Máme ešte stále ten minus 5 eur, ale nevadí. Dneska sme si spoločne zotreli túto akési kamiliardo. To je asi miliardár, na ktorom sa nám nepodarilo vyhrať. To bolo za 5 eur. Tuto sme mali 2 eurový, kde sa nám taktiež nepodarilo vyhrať. Takže to je tých 5 eur, ktoré sme stratili. Ale potom je to tento za 3 eurá, to by sa dalo prirovnať tej našej typo skrížo, keď to máte niekde aj foto. A tuto sa nám podarilo vyhrať, ako vidíte sa nám zhoduje 66, tuto 66, 52 a 52, čo znamená, že sme vyhrali 5 euro. OK, takže teraz som to chvíľočku študoval, tuto vzadu, na zadnej strane a nenašiel som nič, že dokedy je posledný dátum výhry, tak dúfam, že to bude aj do budúceho roka, do leta. Takže ďakujem ešte raz za zhodnotenie dnešného videjka, ja som sa tešil opäť pri ďalšom, máme super výhru, túto 5 euro, takže ja som veľce happy, máme aspoň nejakú tú výhričku, aj keď mohla byť tých 10 eur aspoň, ale nevadí, aj 5 euro je niečo. Takže ďakujem vám za zhľadnutie dnešného videjka, lajkujte, odoberajte, komentujte a nezabudnite na budúci týždeň tablok, takže ahoj!